Hľadáte investíciu do nehnuteľnosti v Bratislave? Táto vám bude zarábať od prvého dňa. Nehnuteľnosť disponuje modernými technológiami. A tento objekt vám už dnes môže generovať stabilný príjem. Výrobná hala vo výmere 337 m2 na veľkorysom pozemku o rozlohe 1100 m2 s dostatkom spevnených plôch na parkovanie a zelenou kľudovou zónou. Fotovoltická elektráreň s výkonom 30 kW, centrálna klimatizácia na chladenie a kúrenie, infrakúrenie na stenách, kamerový systém, nabíjačky na elektromobily, automatická sekčná brána Lomax s výškou 3,5 metra, bezproblémová logistika a možný vjazd aj s kamiónom. Toto je investícia, ktorá kombinuje výnos, funkčnosť a dlhodobý potenciál. Dúbravka ponúka výborné napojenie na hlavné dopravné ťahy a má vynikajúcu infraštruktúru. Súčasťou objektu sú aj zateplené vykurované priestory z modulových kontajnerov s plochou 250 m2, ktoré viete využívať ako sklady, kancelárie, zasadačku či oddychovú miestnosť. Tento objekt má flexibilné využitie, ktorý si vždy nájde svojho nájomcu. Verím, že vás naša ponuka zaujala. Kontaktujte nás.